Tak ahojte priatelia, opäť vás zdravím z lesa. Konečne sa mi podarilo nájsť si chvíľu čas a vybehnúť. Nachádzam sa na záhorí, pre mňa zase nový terén, tak dúfam, že to nesklame. Je 3. septembra a čo dodať, držte palce a snáď sa niečo podarí nájsť. Vidíme sa o chvíľu. No, máme tu prvé sucháče. Tu je jeden. Tu je takýto menší. Ďalší sucháčik. Jeden. Takto. A no, tu podiaľ sú schované. Takto. Jeden, tu je takto pod pňom. Pozrieme sa na neho. Takže na začiatok 6 sucháčikov. Máme tu ďalšieho krásavca. Krásne v machu. A poď. Je to krásny. Tu je cesta, tu bol pri ceste. Super. No takže, zhruba po pol hodinke budem lesom. Tak zatiaľ sa mi darí na suchohríby. No, teraz som prišiel na také miestečko. No ak ich tu nebude aj zo 50 kusov, tak ani jeden. Všetko ani nenatočím. Takto vám to zhruba ukážem. Ďalšie. Jeden, dva, tri, štyri, päť. 6. Tu je 7. Tu je schovaný. Dúfam, že ešte šlapnem na žiadny. Tu je taká rodinka. 1, 2, 3, 4. Tu sú, takže vyzerá, že dneska to asi budú len suchohríby. Ďalší. Tu je ďalší. Dobre, idem to teda pozbierať a tomto natočím, koľko tu bolo na tom jednom mieste. Takže pozbierané, občistené 42 kusov, tým, že ako som radil, určite tu bolo aj 50, a niektoré už boli aj staršie, aj červavé, takže zatiaľ sucho hrybky, tvrdož žiadny, ale treba sa uspokojiť s tým, čo je. Takže zatiaľ super, ideme ďalej. No, čo to tu máme? Ďalší sucháčik. Tu vedľa neho je taký maličký. Tu je ešte tretí. Tak pozrieme sa na ňo.
Krásny. Berme tento maličky ešte. Ešte tento. Takéto krásne. Tak toto je nádhera. Fú, krása. Ten je parádny. A tu máme jeden. A tu je, pozrite na tento. Fú, krása. A čo, pozrieme sa na nich. Ešte aj slimačik tu je. Až jeden. Krásny. Pozrieme tento. Nádhera. Krása. Takže konečne pekné huby. Wow. No tu máme ešte takého drobca. Krása. Super. Tak máme tu ďalší suchohríbik. Jeden. Máme druhý. Máme tretí. Ďalší krásavci. Tiež. Že takto to máme zatiaľ. Ďalší pekný. Pozrieme sa na opať. Paráda. Super. Ďalší krásavec. Máme jedného. Tuto má, to je nádhera. Že tu je jeden. Máme ďalšieho. Že takto dve. Tretí. Štvrtý. Piatý. To? Tu máme ešte ďalší. Ešte tu je takýto. Čo to tu je? No, zoberieme. Takže na jednom mieste. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. A tu je ešte osmi.
9. My rastu pred kamerou. 10. Takže 10 kúskov. Krása. No máme tu ďalší okrasavca. Super to vyzerá v tom machu. Takýto. A tu ešte ďalší. Veľký. Krása. Takže máme tu ďalší sucháčik. Zatiaľ hríb nebol žiadny. Toto je obžratý. Nevadí. Hríb nebol žiadny, ale vyzerá to tak, že tá dnešná hubačka je len o suchých hríboch, ale sú tiež fajn huby. Ja ich obľubujem k mesu, takže paráda. No nič, ideme ďalej. No konečne tu máme aj tieto suchohríby. Presne neviem, ak sa volajú. Kľudne mi môžete dať koment. Aspoň budem múdrejší. Ale tieto sú pekné, naozaj také tmavé hlavky majú. Tu jeden, tuto boli ešte tuším dva, aha, tu je. Tu je. A kde bol ešte, ale tam je ešte jeden. No. Takže kľudne mi môžete nechať koment, že ako sa presne volá táto huba. Aspoň bude múdrejšie čosi. Super. Takže pre dnešok to balím. Bolo super, prešiel som sa. Hryby sa opäť nepodarilo nájsť. Nevadí. Asi si budem musieť počkať. Ale tak ja som trpezlivý. Ale o to viac sa podarili tieto krásne suchohríby, nejaké kuriatka. Takže pekne som sa prešiel. Dobre, čo dodať, počasie vyšlo. Ja som aj celkom spokojný, takže už len poďakovať za každý odber. Sledujte moje videá, klikajte lajky, komentujte. Budem len rád, no a vidíme sa pri teda ďalšom videu. Dúfam, že už tie hryby sa teda podaria. Ahojte priatelia. Tak pozrite sa na neho. Neuveriteľné, normálne neverím. Jeden bojovník predsa. Už idem k autu. Tak sa reku, že ešte popri ceste popozerám leza. Je to tady. Tak predsa jeden sa podaril. No pozrieme sa na ňo. No. Takže predsa. Paráda.